Dievčenca Šuhajkovia, sme tu s novým podcastom Na dúšok. Dnes sme sa vybrali do Tokajskej vinohradníckej oblasti. Milujeme spoznávanie, milujeme, keď objavujeme nové projekty. A jeden takýto práve nový vznikol na východe našej republiky. Ideme sa dnes pozrieť do Meagraty. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Keď začujete na Slovensku latinský názov vinárstva, tak si môžete predstaviť niečo, čo je zámerne zakryté rúškom tajomstva, ak práve nepatríte k študentom medicíny či práva. Tajomné sú aj ranné hmly, prevaľujúce sa pod zemplínskymi vrchmi, ktoré tvoria prirodzenú bariéru teplému vzduchu prúdiacemu z Jadranu ponad maďarskú pustu a tvoria spolu so sopečnou pôdou unikátne podmienky na tvorbu cibéb vo vinohradníckom kraji zvanom Tokaj. Aj na opačnej strane vrchov, tesne za hranicou Tokaj, je však zem vinohradom zasľúbená. Práve tu, uprostred viníc, začalo s novým menom svoj vinohradnícky a vinársky príbeh Meagraty. Tak sme tu, vyšlapali sme si zo pár výškových metrov. Vyzerá to tak, že na najvyšší bod tohoto vinohradu, aby sme mali jeden nádherný výhľad na kus Tokajskej vinohradníckej oblasti, aj kus východoslovenskej vinohradníckej oblasti. Ahoj, Juraj. Ahoj, Petko. Zdravím ťa. Ďakujem pekne. Vy ste také vinárstvo, čo som si teraz zistil o vás, že vy ste rozložení v dvoch vinohradníckych oblastiach. Predstav nám váš príbeh, toto ma veľmi zaujíma. Bude mi potešením ti to predstaviť a v prvom rade, ale dovolal by som sa ti poďakoval, že si prišiel, že si vyšiel aj tých pár výškových metrov. Ja ďakujem za pozvanie. Ale verím, že pochopíš, prečo to stálo za to tu prísť a naozaj si to pozrieť takto z hora, aby sme viacej vnímali, že nejde len o marketingové frázy, keď povieme, že sme unikátni tým, že sme na rozhraní dvoch vinohradníckych oblastí, pretože naozaj tento areál alebo tieto vinohrady, ktoré tu vidíš, spadajú väčšia časť do východoslovenskej vinohradníckej oblasti a tá južná spodná časť do Tokajskej vinohradníckej oblasti. Ale dovol mi na privítanie najprv ti naliať nejaké vínko. No vysmedlo po ceste, ako je to zo pár stoviek kilometrov k vám z našich krajov. Nech sa páči, prezentuj sa. Verím, že potom sa nám ľahšie bude venovať slovo. Príjmam túto výzvu okamžite hneď a teraz. Ďalších vecí. Tak mi dovol, aby som na privítanie ti ponúkol perlivé, frizante, muškát. Muškát žltý, predpokladám. Muškát žltý a polosuchý. Niečo som si o Tokaji naštudoval už, že za to odroda je tu doma. Jedna z 3 povolených. A aj keď teraz už som začul, že novinka je, že sú ďalšie 3 odrody boli zapísané. Áno, je to v podstate nová vec. A aj keď už veľa rokov bolo želaním, aby sa to rozšírilo aj ďalšie. Na zdravie. Takže ešte raz vítaj. Na zdravie. Ste jediné vinárstvo, ktoré to má takto rozhodené? Že ste vo obidvoch oblastiach? Alebo poznáš také iné? Pokiaľ viem, tak áno. Aspoň z tých stredných a väčších vinárstiev áno. Samozrejme s tým súvisia mnohé špecifika a neskôr si povieme. Je našim dôrazom skôr robiť nie tokajské vína, skôr robiť vína z východoslovenskej vinohradníckej oblasti, ktoré ale využívajú to tokajské terroir nie z pohľadu katastrálneho územia, ale z pohľadu pôdnych podmienok a klimatických podmienok. Takže to nám dovoluje pestovať aj modré odrody, ktoré využívajú benefit sopečnej pôdy a veľmi pestrej druhovosti hornín vďaka svojim špecifikám na minerálnu chuť, to, čo sa potom odráža neskôr. Takže vítaj ešte raz. Ja už som si medzi tým teda ochutnal. Vieš o tom, že my sme úplne poprvýkrát vo východoslovenskej vinohradníckej oblasti s našim podcastom? Po tých desiatkách dielov, čo sme tu pochodili? No, priznám sa, že tušil som to, lebo som si pozeral tvoje podcasty a tak som si uvedomil, že nevidel som podcast, ale som nevedel, že či náhodou niečo neušlo mojej pozornosti. Dneska máme novum. Ďakujem. Na Tokaji sme boli viackrát už a Tokaj je preslávená. Všetci vinohradníci z tejto oblasti hovoria, že my máme nádhernú slnečnú jeseň, ranné hmly. No a my sme tu po obede a je tu hmla padnutá a dokonca aj doteraz pršalo, ale teraz sa v podstate asi kvôli nám vyčasilo, aby sme mohli točiť vonku, lebo sme to chceli ľuďom ukázať ten vinohrad.
Ty si objednal také počasie, aby sme mali zmenu, aby to ľudia vedeli, že aj toto patrí k Tokaju a teda my na ten Tokaj sa teraz pozeráme, ale stojíme už teda koľko metrov v katastri východoslovenskej vinohradníckej oblasti? Na tomto mieste sa nachádzame vzdušnou čiarou necelých 300 metrov od hranice Tokajskej vinohradníckej oblasti. A teraz sme už vo východoslovenskej a v podstate aj časti vinohradov, ktoré sú vysádzané s modrým, sú naozaj tesnej pár metrov od vlastne hranice Tokajskej vinohradníckej oblasti, tak ako iste vieš, v Tokajskej vinohradníckej oblasti ako uzatvorenej nie je možné pestovať modré odrody, dokonca ani iné biele ako tie, ktoré sú schválené, tie 3 štandardné klasické, potom rozšírené v tomto roku o ďalšie 3. Takže má to svoje špecifika a snažíme sa pretaviť túto príležitosť do pekných viniek, ale začali sme niečím, čo síce nie je tokajské, ale je to muškát, ktorý je klasická tokajská odroda, ale je to muškát z vinohradov, ktoré sú vlastne od tej našej prijazdovej cesty nižšie, čiže odtiaľto vzdialené asi 250 metrov vzdušnou čiarou. Je to teda muškát vysádzaný vo východoslovenskej vinohradníckej oblasti, ale klasická tokajská odroda. Je robený reduktívnym spôsobom, čiže nie je tým klasickým tokajským, modernými technológiami a má tak osviežiť, rozveseliť. Áno, mňa teraz veľmi osviežil a vyzdvihujem aromatiku, tam ten reduktívny prístup je cítiť, že to je naozaj krásne opulentne muškátové. Cítim tam aj taký zagulajúci cukor, aj pozerám na etiketu, som si to potvrdil, že polo suchá kategória, ale pekná kyselinka, je to veľmi šťavnaté, len to dokopy muškátom a takýmto aromatickým odrodám ten cukrík pasuje. Jemnočké perlenie, som prekvapený, lebo už sme tých frizantov ochutnali v našich podcastoch dosť a väčšina sa tam snaží tých vinárov dať tie bublinky, nech to perlí za každú cenu. Toto je také jemnučké. Neviem, či to bol zámer, alebo... Ja osobne preferujem, poviem, tiché vína, ale sú mnohé príležitosti, kedy si aj ja rád dám práve perlivé. Zas na druhej strane tých bubliniek nech nie je príliš veľa tak, aby zatienili, poviem, tú radosť toho vína samotného ako takého. Takže snažili sme sa to urobiť tak, aby to bolo tak primerane. Máš to technologické myslené. Ani málo, ani veľa, a aby tam stále bolo výrazne vidieť ten muškátik. Nejakých pár minút sa už rozprávame a stále sme nespomenuli, že čo to vlastne znamená Mea Grati. A aj to teda, že vy ste veľmi mladá firma, známa pod týmto menom. Povieš nám k tomu niečo? Veľmi rád. No, v podstate áno. Názov je veľmi mladý. Vinohrady boli vysádzané čas v 2009, čas dosádzaná v 2014. Čiže už majú celkom primeraný vek a už vedia teda ponúknuť aj kvalitné hrozno. Ale ako značka v podstate Mea Grati prichádzame v tomto roku. Možno právne a teda formálne zmenou názvu a tak ďalej sme to riešili ešte v predchádzajúcom roku, ale nejakými prvými marketingovými krokmi v podstate sme začali v tomto roku. A predtým sa skôr predávalo hrozno, spracovalo sa víno pre, poviem, iných vinárov a niekedy aj veľkých vinárov, kde sa naše víno dostávalo so značkami. Možno aj to nás inšpirovalo, lebo dostávalo rôzne ocenenia. Vás to tak naštengrovalo, že? A poviem, aj naši zákazníci nás k tomu tak trošku priviedli a pýtali si, tak sme sa rozhodli, že to víno už je v stave, kedy ho vieme začať ponúkať aj na trh, aj keď stále cítime, že sme na začiatku a začíname, ale ten začiatok už nie je taký, že by sme ešte nevedeli, čo predávame. No, keď tie vína vyzerajú minimálne takto, ako to, čo máme naliaté v pohári, ako úvodné, pekné, aromatické bublinky, tak to sa veľmi teším, čo si prechutnáme ďalej. Slúbil si mi, keď sme sa dohadovali, že máte veľmi pekné vinárstvo, že by si ho môžeme tak trošku preliesť a prekúkať a trošku nám začalo aj poprchať. Máte tam aj takú terasku? Tak ťa pozývam na terasu a tam môžeme pokračovať ďalej v rozhovoroch. Iste, tak poďme na terasu. Dole brehom. Na dúšok s Petkom. Z Vinohradu sme sa presunuli na túto luxusne stavanú a veľkú naozaj metrážu terasu, z ktorej je nádherný výhľad, ako bol takmer z toho Vinohradu. A keď sa tak pozerám na tú rozlohu toho areálu, tu sa úplne normálne pýtajú, že by ste tu mohli robiť nejaké akcie. Už máte niečo za sebou aj? Mladé, dynamické vinárstvo, Mea Grati.
No, niečo už máme za sebou. V podstate v tomto roku sme začali prvýkrát robiť aj teda akcie pre verejnosť a tak ďalej. Rád ti o tom porozprávam, ale možno pre vysvetlenie aj tých akcií rád sa vrátim ešte k téme, ktorú sme si dali tam hore na kopčeku. Niečo sme opomenuli? K tomu, že prečo sme Meagraty, prečo sme práve tento názov zvolili. Toľko tém máme a toľko chceme rozprávať, že prepáč, poď Peťko, ja navrhujem, že o to viacej tú tému precítime, keď ti ponúknem a pozvem ťa na naše druhé vínko. Vybral som Furmint, polosuchý, ktorý je známy možno skôr z tej tokajskej vinohradníckej oblasti, ale tento Furmint je z východoslovenskej vinohradníckej oblasti. Priamo vlastne tu spod vinárstva. To, čo vlastne vidíš tu na tých 50-60 metrov od nás. Takže nie je ten Furmint, ktorý je o tých 400 metrov ďalej, ktorý je už z tokajskej vinohradníckej oblasti. Tak dovolá by som ti nalial. Myslíte, má normálne aj v pivnici a v skladových priestoroch asi to dosť dobre logisticky vymyslené, aby sa to nepomýšalo ešte pred etiketovaním. Tá logistika je veľmi dôležitá. My máme v podstate prevádzku aj vo viničkách, pretože tokajské sa musí, nie len teda, že pochádza z hrozna, ktoré je z vinohradu registrovaného v tokajskej vinohradníckej oblasti, ale je aj spracovávané, je aj uskladňované a vlastne až po naflašovaní môže opustiť územie tokajskej vinohradníckej oblasti. Takže áno, je to separátne a to, čo sme si dnes prešli, celú tú výrobu, ktorú máme tu, je výroba, ktorá sa vzťahuje k vínam, ktoré sú z východoslovenskej vinohradníckej oblasti. Aj keď viem, že je to také možno metúce, si na jednom mieste, je to všetko prepojené, ale to je tá unikátnosť. A ja možno aj posuniem ďalej, nerieš, či to je z tej alebo z tej, rieš to, aké je to vínko. Aké je to víno, dobre. Takže... A teda dovysvetľuj nám už, keď ti tak ide slina, že to Meagraty, teda čo to znamená a prečo je to Meagraty? Tak Meagraty, hľadali sme názov, bol to proces, ktorý bol v podstate dôležitý aj pre nás, aby sme tam našli aj filozofiu, aj spojenie geografické, aby to vyjadrovalo veci, ktoré chceme robiť. Sme orientovaní naozaj budeme sa snažiť teda robiť prémiové vína, kvalitné vína, výnimočné vína a využiť tú príležitosť, ktorú máme, že sme v unikátnom prostredí. Podloží. Takže boli rôzne návrhy, rôzne verzie a predpokladám, že nezostaneme len na území Slovenska. Tak sme hľadali názov, ktorý je univerzálny jazykovo. Preto sme teda zakotvili k latinčine a po diskusiách dlhšie prežívajúcich a priznám sa, že tie nápady práve vznikali na terase pri pohľade na tento náš vinohrad. S týmto Furmintom alebo s iným vínom? Myslím, že to nebolo s Furmintom, bolo to skôr s červeným vínkom a s niečím, čím sa chceme uberať výnimočnosťou aj naďalej. A vtedy skresla tá myšlienka tej vďačnosti, ktorú cítime za tú príležitosť, za spojenie s prírodou, ktoré tu máme, aj tým, že naša spracovateľňa je naozaj v srdci našich vinohradov. Všetky vína, ktoré robíme len z vlastného hrozna. A spracovávame ich vlastne najzrejšejšia časť vinohradu. Nie je vzdialenejšia ako niekoľko stovák metrov od samotnej spracovateľne. Takže to bola otázka vďačnosti a potom latinčiny, ktorú som spomínal, ktorá vyjadrovala možno aj istý pohľad konzervatívnosti a tej tradicionality. Takže sme si to dali na moju vďačnosť, Meagratitudo a skrátenejšiu verziu Meagraty. Takže je to pre nás tiež dôležité, aby sme dokázali s vínom posúvať aj tú myšlienku, aby aj ty, keď sa napiješ či už nášho alebo iného kvalitného vína, aby si dokázal si možno oddychnúť a načerpať silu na nielen odovzdávanie vďačnosti, ale aj na jej prijatie. A vnímam, že je to dôležité. Osobná vďačnosť je dôležitá v živote každého človeka a verím, že ústí k spokojnému a plnohodnotnému a vyrovnanému životu. Juraj, ja som ťa mal doteraz za tvár vinárstva a takého človeka, čo má manažerský na starosti, že musí kmitať okolo, ale po týchto slovách normálne neviem, či ty si nebol, alebo nie si vyštudovaným farárom, či nemáš nejakú ekumeniku ty za sebou. Nie. Lebo toto bolo jak kázeň v kostole. To rozhodne nie, ale je to možno o tej vášni, ktorú s tým máme a
Je to dôležité. A vnímam to naozaj za dôležité elementy. A samotné hrozno, ktoré vstupuje do vína, je dôležitým elementom a starostlivosť o neho s láskou. A potom samozrejme tá umelecká práca v pivnici, umelecká, myslím, vinárska práca v pivnici. A myslím si, že to len dodáva na tej autenticite a tej vášni, ak to je prežívané aj filozoficky. A sme radi, keď ľudia nielen na akciách, ktoré sú tu, ale aj doma pri pití to prežijú v tomto zmysle. No ale k tej filozofii... Ja preskočím k tomu vínu, môžem ho zhodnotiť? Nech sa páči. Veľmi plamenne a krásne rozprávaš o tej vďačnosti a naozaj cítim, že to máš tak v sebe zakorenené a chceš to tým ľuďom, ktorí nás teraz pozerajú, odovzdať. Napriek tomu, že to víno polosuché, tak má ako veľmi takú hlbokú aromatiku a príde mi nazreté, dospelé a vôbec by som ten cukor tam... Akože keby som povedal, že to je ešte suché víno s nejakým pár gramami cukru, by som povedal, že pre mňa ešte chuťovo v kategórii suché, že má veľmi veľkú extraktivitu, takú zaujímavú korenistosť, veľmi plnú dochuť, pre mňa také žlté ovocie, možno taký aj ringlotový kompot, veľmi, veľmi zaujímavé tóny ovocia a ten cukor je perfektne zladený v dochuti s kyselínkou, že vôbec tam nejakým spôsobom nemám dojem, že pijem polosuché víno. Ďakujem za toto hodnotenie. Zvyškový cukor je necelých 10 gramov, čiže na spodnej hranici polosuchých vín má veľmi blízko k suchému. No. Tým, že má kyselínky len niečo cez 6 gramov, tak vlastne už nespadá pod suché vína. Keby malo 2 gramy menej cukru, tak je to suchým vínom. Som rád a práve pri ňom rád ukazujem, že furmint nemusí byť len oxidatívnou metódou pripravený furmint viac známy možno z tej tokajskej oblasti, ale skôr tou reduktívnou metódou alebo modernými technológiami s reduktívnym a teraz riadenou fermentáciou. Pripravená odroda, ktorá verím, že vie ešte svetu alebo Slovensku ukázať veľa. Spomenul si krásna minerálna stopa. Tu o to viacej možno vieme preukázať, že ten vinič má naozaj hlboké korene, že ukáže profil tejto sopečnej pôdy. Tú pestrosť hornín, ktorá sa zobrazí na tej mineralite, má pomerne dlhú dochuť, dlhšiu teda persistenciu, kedy cítiš možno aj tú skladbu tých rôznych chutí. Takže som rád, že ťa oslovilo. Veľmi zaujímavá vzorka a keď som spomínal, tak teda v úvodzovkách, že si tu mal reč, ako keby tu pán farár rozprával v kostole. Ja som si ešte, keď som si študoval vaše vinárstvo z toho, čo ste pustili tie informácie zatiaľ do sveta, všimol, že vy robíte aj víno omšové, ktoré určené na liturgické účely? Ďakujem, že si sa spýtal a tešil som sa na to. Máme ešte čas, že ťa môžem pozvať a ochutnať aj omšové víno. Toto čo je? Ty si sa myslíš, že sa to spýtam? Ty si to šípil? No, dúfal som. Možno by som... úplne prekvapil. Možno by som to dal niekedy neskôr, ale... Ale áno. Ale som veľmi rád, lebo jak by moja pamäť siaha, že my sme to teraz, myslím si, že omšové víno naozaj podcaste nechutnali. A teraz naviažem... Veľmi sa na to teším. Ďakujem. No, ďakujem veľmi pekne. Áno, ako si spomínal, sme radi, že sme od arcibiskupského úradu v Košiciach dostali tú dôveru a samozrejme podlieha tomu nejakému procesu, nejakým stretnutiam, preukázaniam a tak ďalej. Že sme mali možnosť, a ja osobne teraz som skladal sľub, prísahu a obdržali sme dekret na súhlas teraz s výrobou a s uvádzaním na trh omšových vín. A vnímame to, samozrejme z pohľadu trhu je to menej možno zaujímavá vec, ale z pohľadu myšlienky je to veľmi dôležitá pre nás. A prepáč, z pohľadu vínomilca je to veľká exotika, lebo s takýmto vínom sa naozaj na Slovensku ani v Českej republike absolútne bežne nestretne. Skôr naozaj to veľká výnimka, že môžeš u vinára vlastne než ochutnať, si zakúpiť takéto víno. No, budem rád, keď ťa môžem ponúknuť, lebo sú s tým spojené mnohé špecifiká. Je naozaj pripravené pod prísnymi kritériami, ktoré sa k tomu vzťahujú a ktoré si môžeme povedať za chvíľočku, ale dovol mi, aby som opäť najprv nalial. To sme znova u aromatickej odrody teraz. Veľká zmena proti tomu furmintu. Tak, trošku zmena. Ja som možno aj kvôli tomu samotnému poradiu teda dal verziu omšového vína, ktoré je možno skôr určené pre, poviem, gréko-katolíkov. Je to muškát v
polosladkej verzii. Viac používaný je práve muškát v suchej verzii, ktorý používame ako omšové víno. Máme teda aj suchú, aj muškát teda pripravený na sucho, aj na polosladko. A asi častejšie je práve ten suchý. Ja som si dovolil možno ti ponúknuť práve ten polosladký, ktorý má zvyškový cukor 23 gramov. Ale úprimne, keď ho chutnám, príde mi to ako víno, muškát, akože je veľmi pekné. U vás tie muškaty, zatiaľ som zistil, že majú takú zaujímavú, neviem, či to horčinka je správne slovo, ale majú taký možno to je prejav tej minerality, že majú takú jemne horkastú stopu do chuti, čo nie je úplne bežné teda v iných oblastiach na Slovensku, u muškátov. A odlišuje sa teda, myslíš si, že keby si to dostal nejaké slepej degustácii, že odlišíš omšové víno od iného, že je tam nejaký zásadný technologický krok, ktorý sa odlišuje od bežného vína, konvenčného? Ako sa to vezme? No, áno, v tom procese sú zabezpečené viaceré veci o tom, že čo nie je teda používané. A je to o to väčší dôraz na to, aby naozaj to hrozno bolo zdravé už pri samotnom zbere. A v rámci toho procesu, aby sa dodržali mnohé veci, ktoré možno trošku skomplikujú a znáročnia ten proces, pretože sa nepoužívajú žiadne enzymy na zvýraznenie chutí, farby a podobne. Takže je to skôr takého prírodného charakteru. Ďakujem veľmi pekne, som veľmi rád, že ste to mohli ochutnať. Jasné, že určite si viem predstaviť, že by sme sa ešte pol hodinu o tom mohli rozprávať, ale zase majú ľudia možno dôvod sem prísť a že sa s ním, alebo keď sa s nimi stretneš na rôznych degustáciách, že bude ich to zaujímať naozaj do mikrodetailov, môžu sa spýtať. My keď sme si prechádzali vaše vinárstvo ešte mimo záberov kamier, tak som videl jednu nádhernú pivnicu, krásne vybavenú, sudovú a mňa to tam veľmi láka. Myslím, že by sme mohli sa ísť aj do nej pozrieť a nejaké víno si tam ochutnať, aj to červené, ktoré si tu tak už spomínal. Budem rád, keď sa dostaneme k tomu esu, ktoré tu máme v tej blízkosti. Vyťahne, že sa z rukáva. Takže pozývam ťa do našej pivnice. Na dúšok s Petkom. Toto je ten priestor, ktorý každý návštevník a vínomilec môjho druhu chce navštíviť vo vinárstve, kde sa tie vína tvoria, kde je vo vzduchu cítiť tú arómu. A teraz to aj polietajú trošku mušky a zároveň, keď vidím, že si v tejto pivnici, ktorá sa tak krásne ozýva, je tu veľmi zaujímavý hál, nachystal víno, cez ktoré som ja spoznal značku Mea Grati Pinot Noir Rosé 2022. Ja som mal tu čest toto víno hodnotiť na súťaži Wine Challenge teraz z roku 2023 pred letom. A teda poviem ti, že aj Elizabeth Gabé, Master of Wine, ktorá bola šéfka vlastne komisie, kedy nám to víno prišlo samozrejme naslepo, tak akože normálne, že padla sánka, povedala, že tak toto je rosé, ktoré nikdy v živote, keď to je náhodou slovenské víno, lebo tu bola medzinárodná súťaž, tak teda, že toto je že víno, že wow. A naozaj z tej komisie nám potom vyšla veľká zlatá medaila, uvidím, že ju tam máš aj nalepenú. Chválil som to teraz, nechávam ti slovo, pochvál to víno ty. Mňa veľmi bavilo vtedy, akože naozaj veľmi atypické rosé, úplne iné, ako je človek zvyknutý z tých takých vín na Slovensku, ktoré sú bežné, že smotaná jahodka, malina, šťavnato, zvyškový cukor, toto je víno so štruktúrou, s telom, ktoré sa viac blíži možno ľahkému červenému ako rosé. Skončil som, poď. Tak teraz sa blížime vlastne k tomu jadru, k tým modrým odrodám, ktoré tu máme. Ružovým a červeným vínam, ktoré sú. Som rád, že to oslovilo teda aj degustátorov, nie len na súťaži Wine Challenge, aj keď bola to prvá súťaž, potom sme dodali na ďalšie 3 súťaže, na každý získalo zlato, tak to bolo také možno potvrdenie toho. Ja som s tým bol veľmi spokojný. Zámerom nebolo urobiť také obľúbené tuctové víno, ružové, ale trošku náročnejšie. S dlhšou persistenciou. Nie je to možno úplne ľahké letné vínko, ale také, že aj pri jazze, aj pri reggae si ho môžeme dať. Tak dovol, aby som ti nalial a možno potom ďalej pokračoval. Áno, ja som veľmi rád pripomeniem, lebo som ho fakt vtedy nemal v ústach a ja to teda, ak dobre počítam, už aj pol roka približne. Tak idem si to teda pripomenúť. Či je toto víno, ktoré sme tam tak dobre ohodnotili. A kľudne ty teraz spomeň a povedz teda, že
Čím je špecifické ešte? Tak je určite špecifické možno práve tou intenzitou samotnej arómy, profilu, nie ako aromatické, ale z pohľadu možno aj tej minerálnej stopy, samotnej persistencie chutí, ale vo vzhľade intenzívnejšie ako možno štandardné ružové vína, čo len vyjadruje tú jeho komplexnosť z pohľadu ružových vín. Vo vôni veľmi zaujímavé, s májou čerešničkou, svieže. Ja by som tam aj maliny, pre mňa to má takú koncentrovanú ako malinový kompot alebo malinový džem, taký vnem tam mám ovocný. Možno v chuti už viacej tá, možno malina. To víno má neskutočnú štruktúru, to je... Keby som mal, že máme slepú degustáciu, tak by som povedal, že pijeme mladé červené, možno naozaj mladé víno červené, alebo mladé červené. To má taninovú štruktúru, to má proste pevnosť, má to je tak vyšší alkohol, asi jak je bežne u nás na Rose. Koľko sme? Ako alkohol? Má 13% alkohol, čiže áno, je to niečo viacej, je to robené na sucho. To chudie úplne. Čiže možno aj z pohľadu toho. Šťavnaté, jak to dlho trvá. A presne dojde tam taký ten dotyk. Ty to nazývaš minerály, tak pre mňa to má zvláštnu takú, ja by som to možno nazval korenistosťou a potom taká jemná slanosť ešte za tým, v zápätí a zároveň stále tam doznieva teraz mám 20 sekúnd, čo som dal si dúšok toho vína, stále tam ovocom sa tá šťavnatosť sa mi z nej tvoria sliny, to je pre mňa znak toho, že to víno že je výborné, lebo normálne musím pravdnúť, aby som mohol dokončiť vetu, takže klobúk dolu, že áno, toto je to víno. Určite baví stále. Je krásne, ak vo vínach dokážeš rozpoznávať chute rôzne v jeho začiatku, v strede a na záver. Takže o to je to príjemnejšie na takéto aj večerné pitie. A má to ešte takú mäkkosť to víno, že to nikam nevystreluje, že to pekne plynie od začiatku a veľmi, veľmi dlhá trvácnosť. No. Má krásne kyselinky, 6,1 gramu na liter a myslím si, že vie osloviť práve milovníkov vína. No mňa veľmi oslovilo. My tu stojíme v pivnici, kde sú aj, teda ako pozerám, barikové sudy, sú to aj také tie veľké sudy, tie také celoživotné. Vidím, že vy sa asi teda hráte s tými červenými odrodami, alebo sú to aj biele v tých sudoch? Alebo nie, je to len máme tu červené. Ako niektoré máme niektoré teda vína aj v súdoch, ale je to skôr, poviem, tie tokajské, ktoré máme zase na inom mieste. A tu v rámci tejto pivnice sú tu predovšetkým červené vína, a ktorým sa venujeme, a to, čo som aj v úvode teraz spomenul, je pre nás výnimočnou príležitosťou a práve to unikátnosťou sa venovať vínam, ktoré využívajú to naše špecifické terroir a že ich dokážeme pripravovať, že dozrievajú nádherne z pohľadu harmónie a poviem tej vyváženosti kyseliniek a cukornatosti, vysokej cukornatosti, ale stále s krásnymi kyselinkami. Červené vína, ktoré pripravíme, viaceré z nich sú 14,5-15% alkoholu, takže náročnejšie. Južanskejší štýl. Dovol mi možno práve ti ponúknuť jeden Merlot 2018, ktorá má 14,5% alkohol. A v suchej teda verzii len nejakých 2,6 gramov zvýškový cukor, tak to bola by som. A skôr ako naleješ, mňa by ešte zaujímalo teda, že to sú vína červené, čiže východoslovenská oblasť. Keď to porovnáš s vašimi kolegami tu z tejto oblasti, ktorí sú ešte ďalej na východ a sú až teda na hraniciach s Ukrajinou, je tam taký významný rozdiel v tej pôde, lebo oni tiež tie červené vína majú a v tom prejave tých vín? Myslím si, že áno, ale budem rád, keď mi to zhodnotíš za malú chvíľočku. Myslím si, že ten prejav toho svahu, ktorý si pred chvíľou videl, kde sme sa boli pozrieť z južnej orientácie a sopečnej pôdy a naozaj špecifických klimatických podmienkach, ktoré tu sú, tak sa pretavia a nechajú svoju pečať aj v samotnom víne. Nechal si ho aj, to víno sme už otvorili skôr, aby sa trochu nadýchlo. A tým, že je to 2018, áno, určite veľmi pomôže aj dekantácia, ktorú sme síce teraz tak nie celkom urobili, ale aspoň, že sa trošku nadýchalo.
No nejaká muška sa nadýchala, aj tam padla, ale tak má trošku proteínov, nic sa nejde. Priznávam, že sme tu na konci oberačiek takej, dá sa povedať, krásnej jeseni, dnes aj trochu s tými mrakmi a netypickými pre túto oblasť. Tak my sme vlastne ešte včera mali intenzívne oberanie, takže naozaj nie je celkom záver, ešte niečo sme si nechali, ale 90% sme práve, možno 90% našich náhradov sme včerajším dňom dooberali, takže nech sa páči. Ktorých z týchto súdov, čo sú okolo nás, bolo toto víno školené? Akom type? Toto víno bolo asi v 60% v týchto väčších 4200 litrových súdov. A možno aj viacej 70% a asi 30% bolo v barikových malých súdoch. Bolo v dreve, a to budeš cítiť za chvíľočku pri chuti, by som to spomínal. Je to výraznejší prejav, bolo 9 mesiacov teda v dubových súdoch. Ale keď začneme, už samotná farba je tmavo-červená, poviem do rubinovej, bez nejakých náznakov do hneda. Povedal som, je to odroda Merlot. Vo vôni výrazná. Stále veľmi svieži prejav má to víno. Pre mňa, ale už také koncentrované tóny do džemova, práve že, ale v dochuti pre mňa aj výrazná tanínová štruktúra, je to naozaj, cítiš to pevné, aj ten dotyk dreva je tam spoznateľný, aj taká čokoládová stopa, alebo viac čokoládová ako kávová. No ale stále aj taká trošku ovocná stopa. Áno, akože to hovorím popri tej ovocnosti, áno. Možno také možno ten griotkový štýl už presne, že ten vyšší alkohol tam tomu pasuje. Tak je to komplexnejšie víno z pohľadu aj pestrosti a profilu chutí. A stále mám dojem, že toto víno ešte nepovedalo posledné slova, že môže ešte nazrieť vo fľaši a sa viac zagulatiť. Jeho fľašová zrelosť ešte má teda určite svoj priestor. Máte toto víno v predaji aktuálne? Áno, to víno je v predaji. Takto krásne vyzretý Merlot. Zaujímavé. Perfektné. Akože veľmi vám držím palce s týmito červenými vínami, lebo je to naozaj, majú veľmi zaujímavý špecifický prejav. Veľmi atypický, aj to, čo si sa s tým snažil vyzdvihnúť, a držím vám palce, že nech s nimi ešte poviete veľa slov a nech s nimi narobíte veľa humbuku na súťažiach aj medzi obľúbenosťou zákazníkov. A ja mám pre teba ešte pozvánku na slepú degustáciu. Ale je nás trošku málo. Máš Nebiko ešte prichystaného, aby sme si to tak nejak pestrejšie dali, tie 3 vzorky vína. Veľmi rád k tomu pozvem našu obchodnú manažérku Patríciu, ktorá verím, že rozveselí okrem odborného príspevku k samotnému hodnoteniu vína, tak aj svojou ženskou energiou. Toto nám veľmi chýba v tomto... Mojím úsmevom a energiou. Tak. Sám dobre je, že v tomto mužskom svete vinárskom, že rozveselí každá žena je naše diskusie. Veľmi sa na to teší. Ideme na slepú degustáciu. Slepá degustácia. Juraj, ja som veľmi rád, že si dodržal slovo a ozvláštil si dnešný podcast u vás dnešným pohlavím. Tak predstaví náš teda, prosím ťa, že... Veľmi rád. Táto milá oslovka, že... Predstavím našu novú posilu, Patríciu, obchodnú manažérku. Ahoj. Ahoj. Ďakujem. Čerstvú posilu si hovoril? Čerstvú posilu. Ešte vonia novotou normálne, cítim to. Čerstvú posilu u nás, ale dostatočne dobrú na to, verím, aby pristúpila aj k slepej degustácii, k hodnoteniu vín. A verím, že bude našou dobrou posilou pre ďalší rozvoj, pretože tak, ako sme si povedali, a aj keď máme niekoľko úspechov, sme stále veľmi na začiatku ako Meagráty. Ale poďme na iné výborné vína, na ktoré sa veľmi teším. Si preškolená, áno? Áno, dokonale. No, veľmi sebavedomie z teba takto hneď trčí, to mám veľmi rád. Slepá degustácia je o tom, že ulejeme si nejaké vzorky vína, ktoré máme k dispozícii od iných slovenských vinárstiev. Čokoľvek, trošku som to nevadí, čokoľvek máte chuť o tých vínach povedať, to povedzte, keď chváliť sa chcete, tak chváľte, keď chcete bodovo hodnotiť, senzoricky, čokoľvek máte chuť. Dobre, zoberieš si slovo, ty prvý? Môžem skúsiť. Poď. Tak možno začnem práve
vzhľadom a toto víno má krásnu farbu. Krásnu akú farbu? Fialovú? Oranžovú? Nie, takú žlto-zelenú, trošičku možno do zlatistá, s takým tým nádychom. Krásnu aromatickú vôňu. Trošku sme sa odmlčali. No. Chuť je tak... Ťa to zaskočilo, ako keby to tak vyzeralo. To telo už má také stredné a krásny profil chutí, aj trošku minerálna stopa. No, nebude to mladé vínko, už je to krásne. No, to také stopy názretosti, necháme aj. Má to krásnu aj persistenciu na poviem, takéto biele vínko. Necháme dámu prehovoriť, čo ty na to. Takže nech sa páči, Patricia. Plne súhlasím s Jurajovým názorom, je to fakt veľmi dobré. Také vyzreté víno. Vo farbe má krásne odlesky. Vo voni je príjemne dominantné. Na chuti zanecháva na korení jazyku takú dlhú dochuť. Ja tam cítim takú miernu nahorklú chuť. Miernu, takú horkastú, teda nie na horku, na horkastú. Pre mňa je to viac korenisté, ako horkasté. Korenisté skôr, tak. Ale veľmi suché víno, krásne, dlhá šťavnatá dochuť. Veľmi pekne podržané tou kyselinkou. Trúfate si niekto aj na odrodu, kým ulejem vzorku číslo 2? Nie je to úplne povinnosťou, ale súhlasím s vami, že je to nazreté víno. Asi teda pre mňa nejaký minimálne ten 1 až 2 ročníky staršie. Ale v perfektnej forme stále. 21. A krásne víno. Viete to prirovnať napríklad k vínam, ktoré sú u vás v produkcii Meagraty, že sa to niečomu podobá, alebo skôr iná oblasť? Ťažko povedať. Tak my v podstate z bielých vín máme len muškát, furmint a lipovinu, prípadne kuvečka z toho. Z tých troch by to bolo podobnejšie možno k tomu furmintu práve tým, že má trošku dlhšiu persistenciu a to telo. Ale hej, bude to niečo iné, ale krásne. Mne to prípada to víno, mne sa páči štruktúrou aj telom. Ja by som skôr išiel v takej klasike nejakej malokarpatskej. No. Mne to tak pripomína, možno či to nejaké chardonnay, alebo chardonnay, možno Vlašáčik. Skôr vlašáčik by to mohol byť, hej. Ale páči sa mi to víno, ako veľmi dlho dochuť. Veľmi pekný prejav a veľmi aj také telná, páči sa mi. Názretosť, všetko. Poďme na vzorku číslo 2. Ale ja by som nechal teraz naozaj túto slečnú dámu prehovoriť. Nech sa prejaví teda, keď bola taká sebavedomá, že vie, že umí. No poď. Ale dominantná dokonca. Vidím, že nehambíš sa povedať nič. Poď do toho. Čo je pravda, no. No, tak čo je pravda, to nech sa prejaví. Čiže opäť ako aj tá prvá vzorka, to víno má naozaj takú krásnu vôňu a nevyzerá, že je to víno staré, je naozaj iskrivé vo vôni. Ja tam osobne cítim nejaké citrusy. Krásne víno. Chuť príjemná, lahodná, taká svieža. Ja by som pripovedal, že pre mňa výrazne muškatová aromatika, či aj taká kvetovosť, čiže asi ja odhadujem aromatickú odrodu. Niečo z tých krížencov, možno tramínu. Tramínu, áno. A aj vyšší ziškový cukor, myslím si, že sme už v polosuchej kategórii pre mňa, že pekná kyselinka, ale zároveň taký zaguľacujúci cukor a je tam aj cítiť, ale stále neuberá ani na aromatike, ani na peknej šťavnatej dochuti toho vína. Iný typ ako to víno číslo 1.
Je to krásne vidieť, aj jedno, aj druhé je nádherné. Veľké víno, tu je možno viacej elegancie, tej ľahkosti, sviežosti. Ale to je krásne na tých vínach, nie? Keď si človek ozaj môže vybrať tá pestrosť a rôznorodosť a pritom na každom cítiť naozaj nádhernú kvalitu. Pekne si obkecal to, že nechceš povedať odrodu. Ale nie je to samozrejme cieľom. Hej. Ale veľmi elegantne rozprávaš. Dobre. Vzorka číslo 3 posledná. Dnes máme výnimočné 3 biele vína, lebo tak nám ich vinári naložili, že máme vína momentálne z tejto kategórie. Začnem ja teraz, čo je na to? Tak poď, začni. No, nech sa páči. Najintenzívnejšia farba, tu sme naozaj úplne v zlatistej. Najviac je to zlatista, no. Čiže to vyzerá niečo nazretejšie. Alebo v styku so sudom. Áno, toto bude vyzerá na ďalšiu aromatickú odrodu. No. Pekne zoradené dneska vzorky podľa zvyškového cukru. Teraz sme v najsladšej asi kategórii, možno už typujem asi polosladkú. A toto je najnazretejšie víno, čo sa týka prejavu. Pre mňa v ovocnosti, v aromatike také citrusy, žltý melón. A cítim tú nazretosť, presne taký ten už štých nazretosti. Ale stále šťavnaté, elegantné. Chcete ma doplniť niečím? Stihol si to úplne perfektne. Nie som si na 100% istá, ale mne to príde ako náš novošľachtenec Noria. Noria? Teoreticky. Do tohto ja si úplne netrúfam ísť. Ale typujem aromatickú odrodu nejakú, ale teda, že konkrétne čo? Ale v každom prípade... No, budeme. Krásne. Chceš ešte pridať tomu niečo? Ani nie, budem potom zvedavý na ten odhad. Ideme aj to, či to je polosuché alebo polosladké. Nejakú záverečný rezultát teraz povedať nad tým? Výborný výber, naozaj zaujímavý profil vín, každý v niečom iné a naozaj taká dobrá ukážka. Ale všetky tri vína naozaj hodnotím za krásne, elegantné, bez akýchkoľvek vád a každé verím, že vie osloviť. Keď si spomínal na začiatku, prepáč, že by sme mali zhodnotiť teraz podľa nejakého bodového systému, išiel by si do tých zlatých medailí, 88 bodov a viac, alebo teda na niektorých súťažiach stačí aj 86. Ešte skôr, ako držím tú etiketu schovanú. No, možno, že pri tom prvom by som tomu dával, aj keď to z pohľadu farby. Mne napríklad z hľadiska tej nazretosti a zaujímavosti to prvé víno bavilo najviac. To si ja viem predstaviť, že ktoré ťa bavilo najviac? To prvé, no veď, hej, to som, hej, teraz keď idem za radom. Krásne, suché, s veľmi pekným prejavom. Hej, tam by som možno dával. Juraj, ty to dneska neťahuješ. Ja tú fľašku už tu zohrievam v ruke, schovám tú etiketu. No dobre, chcem sa pozrieť, taký som zvedavý. Poďme na to, ale áno, myslím, že všetky tri vína sú veľmi blízke. Ak nie so zlatou, tak veľmi blízko zlatej. Nádherné vínka, takže poďme si povedať. Nech sa páči. Riesling Vlašský 2022, mladé víno, predstavte si, Surly, víno z dvora. Pre tento projekt vyrobil Peter Horváth z Doľan, Malokarpatsko-Vinohranická oblasť. A povedal by som, že to je také nazretejšie víno, a veľmi dospelo pôsobí, ale v pozitívnom slova zmysle. To určite na 20. Vzorka číslová je Riesling Rínsky 2022, ktoré je tiež suché. Ale to ja som tam cítil nejaký zvyškový cukor, ale asi to je ešte teda v kategórii suchých vín. So zvyškovým cukrom. A vzorka číslo 3 je, prosím, pekne Tramín červený 2019. Terra Vilac. Takže polosuché. Polosuché, OK. Dobre, takže tam tá, hej, dozretnosť Noria, jasne vedľa, ale... Tak a Noria je tiež z Tramínu, hej. Áno, Tramínový kríženec. Tak v podstate, hovorím, tesne vedľa. No. Tesne vedľa. Ale krásne vína, takže... Zaujímavé. Ty ako nová posila vinárstva, ako to vnímaš? Prečo si sa dala nahovoriť, že chceš hájiť farby Mea Grati?
Ťažká otázka moc? Neviem, či ťažká, pretože si myslím, že tieto vína majú obrovský potenciál na trhu. Chcem ja ako obchodný manažer šíriť značku a to poslanie tej vďačnosti týchto vín. Samotné tie vína sú lahodné, sú fakt tou chuťou, dokážu veľmi prekvapiť. Osobne poviem, že lepšie víno som zrejme v poslednej dobe dosť dlho nepila. Pekne si nabriefoval, Juraj. Tak to by som tu nemal byť, nie? Tak by si sa mal pýtať Patricie. Ale verím, že to hovorí úprimne, nie? Áno, určite. Veľmi presvedčivá je zatiaľ. Veľmi dominantne presvedčivá. Ďakujem. A páči sa mi tento projekt. Preto som sa rozhodla aj vlastne prísť sem a pokračovať v tomto projekte a šíriť dobré meno značky vinárstva a aby bolo naše vinárstvo úspešné a aby sa hlavne dobre predávalo a aby sa ľuďom dostalo do povedomia, že existuje, aj keď sme síce na východe, ale že existuje vinárstvo Meagraty, ktoré sa rozprestiera na dvoch vinohradických oblastiach, čím je výnimočné. Čiže vlastne preto som sem prišla. Pekné slova. Veľmi úprimné a idúce zo srdca. Juraj, sa tak spokojne usmievaš teraz. My sme to dneska všetko už prebrali, váš unikátny príbeh. Aj to, že ja, vínomilec, som vás poznal naozaj veľmi, veľmi nedávno, pár mesiacov dozadu. Ste veľmi mladý projekt, nový. Kam smerujete, povedz mi? Kde sú tvoje méty ako skúseného manažéra, šikovného, ktorý dokázal veľa vecí v živote už? Ďakujem. Tak chceme naďalej napredovať v tom, aby sme sa venovali predovšetkým prémiovým a výnimočným vínam. A to je to, prečo sme vlastne vstúpili do tohto projektu. Sme si vedomi, že sme na začiatku, hovorím to úprimne, a preto ti ďakujem, že si prišiel, že nám dávaš spätnú väzbu, pretože to potrebujeme. Potrebujeme samozrejme podporu ľudí a zákazníkov, klientov, ktorých osloví naše víno a naše služby. A my sa teda budeme snažiť ďalej napredovať a využiť tú príležitosť, ktorú som hovoril na začiatku, a pretaviť tú našu vďačnosť do prípravy výnimočných vín. Držím vám palce v tejto ceste. Mňa to veľmi oslovilo, tí vína ma bavili dnes. Bavilo ma spoznať váš príbeh. Som veľmi rád, že sme sem na východ k vám vycestovali s našim podcastom. Verím, že to bavilo aj našich sledovačov, divákov a poslucháčov. Dajte si odber na náš YouTube kanál, ak tam ešte nie ste, a vidíme sa pri niektorom z ďalších pokračovaní nášho podcastu. Pekný deň, večer alebo čokoľvek máte. Ahoj. Ahoj.